We here, we outside. Dobre, môžeš. Jebe ti mám červený. Ja. Čo tu nesme sa... To nebol teleport. Bo ty dáš teleport, keď budeš v Ostrave, ver si to. To čo je za teleport? A kde je kľúčka? Nejde to. Zahnul sklaku. Kamu jak furvaň. Daj mi jednu nákoštovku. Nefunguje. Čo ty, no? Kamu ma to skoro jeblo do hlavy. Schovaj sa do auta. Mňa nebude poznať. Vieš čo? Vodku dáme nakoniec. Daj mi panačka. Vo štvorici počací. Ja dáme, že už dlho nevydrží, ešte musí prežiť 2 bary. Jaké 2, 3? A sú tu slamky. Tak jo, piču, kde je slamka? Takže tu niekde musí byť aj pohárik. Jo, dobrý, ber to. Jaký pekný Santa Claus. No to mi môžeš, telefón musí mať. Není tu, aha. Ale tam je normálne takto, to je taký narkobaron. Nie baron, barel. Divaj! Už to prehnal. Ja to neviem, ja sadám. Ja si zverem. Tu sú. Nie, počkaj, tu sú. Počkaj. Počkaj. Čo rob? Trúbi mi. Hoppa. Nenadieraj, povedzme. Dá. A to komu ideš nalievať telefón? Vašu. Na všetko. Poďme od Daniel. Na rok 2024. A to je čo? A však si sadni do auta. Ahoj. Eniky, beniky, kliky, bek. Tak to je do jednej nohy a do druhej nohy. To je Danielové. Tak kopí si ešte jednu do sebe. No tak to je Ty si nebezpečný chlap. Aj ty. Nebezpečný chlap. Ťa píšu, že je nebezpečný. Čo je nebezpečné? Piču som ťa rozumel. Aj o sebe. Auto robí. Ne? Jak všimol si do Deadpoola? Jakého Čo je Dead? Počkaj, ukáž. Nezexuj. Kamu, ja tu mám viac veci. Všetko mám, nevieš, za auta? Ty! Ty pičo! Však... A dáš ešte jeden? No. Ešte jeden? Čo si jeden? Mal si už nejaká Ešte chceš jeden? Do druhej nohy? Robte mi ochrannú. Jen provod. Tomáš, pomoc! Pomoc! Chlapci, už ho mám. Bora, jak ti pískajú brzdy. Chlapci, to je také prémiové. Tam je modré svetlo ako u nás. Môžeme sa tu od toho oprieť, myslíš? Varené vínko. Čo pamätám si, keď ma býval... To nech dotýkaj si. Zober ty si ho ďalej. Nech sa nedotýka elektroniky. Ja sa z toho snažím dotknúť, aby som videl, ako nespadnú. Tomáš, vibruje to. Svieti to na tyrkysovo. Čo teraz? Co máš, ahoj. To ide. No vidíš. Fuj to. Smrdí ako pohožky. Však to chutí jak popcorn. Fuj si vole. Fuj ty vole. Čak si hovorím, že to je hnus jak... Je keby sa posral. Opa, Danielko. Ako sa cítiš? Ahoj. Fuka, fudra. Sebe. Tak sa točí ako ja. Pohodě. Ja s ťa poďal a to Ja tam nejdem ako prvý.
A mal tam PS5, takže môžeš. Tak tomu ver! Joja, more, ty si široký. Jeden sme fúkali chodom v aute. Tak jebo. Čo si to? Tomáš, chceš vidieť kúzlo? Dívaj. Vyčaroval som mincu spoza tvojho ucha, videl si to? Daniel, poď. Oj! You must speak. You speak. Svieba. No ty čo chceš? Ver mi kofolu a štamprle majú. Ježišmaria, tak povedz čo chceš. Tak aj mne daj štamprela. Trošku viac, dobre. To sa nehybu asi po minúte. Ja až falošný. Ja som není falošný, ja som není tvoje vlasy a prsia tvojej ženy. Pofej, jasne. Kamo, to je tu, hej. Jak sme tu mohli prepiť minulé 300 eur? Kamo? Keď ste srandali, ja som platil až z tej pamäti. 350, ešte 50 eurová pokuta. A vy ste psychopati, ty kokos. Chlapec pozná kvalitu. Jaké to je? Čistá vodečka, dobrá, kvalitná, alebo nejaké hovno? Vypijoviť. Silný shit. Kamo už dostal únov. Bolo to hovno. To je Harry Potter, dívaj. Ty si kaká. Poješ sa u nás za kopče? A vrátiš ma späť? Jo. Tak áno. Ideme na to. Úloha vrátiť jeho domov, čo? Urobíme to? Ostrovky. Ale ja už som sa inde zadíval. To nie je to moc, to nie je to. Čo si napísal? Tak čo si tam ty kokotel napísal? No. Ježiš, to si... Čo mám na hore? Pardon, tady pick-up. Viac. Red Bull z pivo? Kakos. Máš to nejako do Googlea. Kamo, on vypadá inteligentne s tými okuliarmi. Až to je to taký kokot. Bez nieko. No ukáž, taste test, Red Bull pivo. Ukáž. Si ďaleko zraky? Ty pičo, ty vyzeráš ako nejaký blízko biznismen, ale... počúvaj ma. Dívaj, on vyzerá ako nejaký... Ale dal by sa Wall Street. Nemáš také Ty vyzeráš ako ten z Wall Street. More, ty tu máš pivo, ja tu mám Red Bull a Dano tam má Red Bull. No toto, pokiaľ viem, toto už není pivo. Není to ani Red Bull. Je to koncentrát. Už jak sa povie po anglicky lejak. Lejak. Chápeš, akože lejak, akože lejak. Chápeš, ne? Stávaj, ideme domov. Čo to robí? Sa mi nezdá, že šoferuje. Matri má rovnakú bundu jak Palo. Čo mu ju ujebal? Že máš rovnakú bundu jak Paľo. Hej, ujebe. Ale to povedal samo, nie ja. Mike Tyson. Nie. Jako chytil, kámo, zachránil ti život. Keď na mňa skočil, ja si pamätám, keď na mňa skočil Paľo a ja som... Chlapci, pozor. A to je ten trezvý. Pozor. Je mu vidno riť, pozor. Neviem, čo si skúšal. Pozor, Joši.
Len som sa držal, ja nie on. Chlapci, kľud. Kámo, keď som tu bol, tá kolegyňa, že jej snople padajú. Čož? Čo jej padajú? Snople padajú. Hen to keď videla. Čo jej padajú? Ne, že keď toto videla, tak povedala, že hej, snople padajú. To je čo? Snople, to čo máš z nosa. Sople. Snople, aj. Nie snople. Sorry. Skoro som ťa... Skoro som im omaľoval stenu Patrikom. Čo ty kokota robíš? No tu ide sám i dajeme do zabrňa. Stoj, nechoď! Ideme na zakapčie! Dobre, nie? Oni tam chcú... Čo ti jebe? Dívaj, kto tam je! Roman! Ja sa divím, kurva, je to to, nie je to to. Vieš čo teraz vidím raz, ale určite je to to. Prišiel ten vepřík. Jak si ma mohol spoznať? A henta, čo sa ti policajti, tak typek vystúpil z oktávky, piča a druhému otvoril dvere. Hej? No, vystúpil a kurva išiel ku druhému auta a okrešli policajti. A čím ste tu? Puntom. Ste sa tam vešli? Počkaj, išiel rovno a zrazu najebal domov, do prekopy. Ja tam ešte aj natočené. Ideme, ne? Sa zakrotá, fajná, piča. A zase som už išiel pekne bočkom. Zase to jebnul už bokom. Kurva už ma rozhedalo. Piča, už bola jedna medza, druhá medza. Opa, ty kokos. Do piče. Kurva už sme boli tam. Čo ti jebe? Počkaj. Ale počujete tie lašky? A je to piči. Nezváme Filipa. Kurva, do piče, drifteži! Kurva, drifteži! Kámo, to ešte vidíš, že auto je celé rozjebáno spredu. No ty, keby len spredu, celý bok a Je to predu. piči. Skoro. My sa tu takto ocit. Si pána. Ešte to vyzeralo dobre, kurva, keď sa to vyťahovali, tak to auto trošku bolo iné. Sa mi zdá, že keď ťa vyťahovali, tak ti ho dojebali. Hej? Jako? Tak ty sa dojebal. Hádam nie. Je Česko jebané, hádam mne piča svetlo vyselo na kablu. A ideme šmikom? Že to zvláda. Počkaj. Paľo mi píše, že či ho nezobereme z Krasna. Ale kde presne? No to neviem, to mi sám opísal. Povedz, že jo, že to. Počkaj, to není Paľo, to je on. No dobre, napíš mi, kde si, my to otočíme hned. Otočíš to? Dobre. Aha, že trolling, tak nič. Kokot. Klas. Čak mi skoro nohu zlomilo ten repták. Nebo naplno. Neviem, kde ideme. Pozor, bývajú jelene. Sa vlečeš. Spaldo ťa predbehol, do piče, to je hamba. Už tam budem? Buď jak Šrek. Čo robil Šrek? Už tam budem? Kámo, mapa sa vám despawnula. Nerenderuje sa mapa, chlapci. Nenabúraj ten plot. Nenabúraj ten plot. Nemusíš cúvať, poj. Nabúraš ten plot. Dobrú noc. До свидания, má ruský friend. Ja som navigátor. Dobre, pôjdeš furt rovno a keď ti poviem, tak... Ešte ne? Ešte... Teraz doľava. Podívej se na ní jde. Sledoval si jen ty basic děvky. Trochu se divila, nebyla na to zvyklá. Trochu se vylila, napsala mi, že pitná. Jak pripomienka večierky. Ja mám ísť spať, veca. To čo to tu je osvetlené? To je Tatrovka. This is the end.